check it out now, see what we's about now. Laugh aloud now, we let it out now. Check it out now, see what we's about now. Laugh aloud now, we let it out now. Lovely, lovely, lovely. Yeah. Lovely, lovely, lovely. Yeah. Lovely, lovely, lovely. Yeah. Lovely, lovely, lovely. Čaute, ja som Jano. Dneska si vytunujeme jeden hriankovač. Poďme na to. A tu máme majiteľa hriankovača. Poďme za ním. Čau, čau, prišli sme ti vypumpovať tvoj hriankovač. Čo, ježiš, geniálne. Čau, čau. Super, super, počkaj, pre mňa zbehnem. Zbehni pre mňa. Má radosť. Toto je on, ty kokos, je úplne najstarší, chápeš, pozeraj to. Toto ulomené, úplne to nefunguje, ne? Toto tiež nefunguje. Čo teraz, Jak ti hrko se? Spravíte mi ho, please, to bude úplne super, najlepšie, ďakujem. Za 3 dní ho tu máš a nespoznáš ho. Super. Tak poďme na to. Sitting for them gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the DR. Jo, tak poďme sa pozrieť, čo je v tejto hrkalke. Ale na to, aby som sa tam dostal, som si musel zhotoviť tento špeciálny šrobovák, do ktorého som musel spraviť zárez. Toto plexisklo použijem ako náhradu tohto zariadenia, ktoré vlastne zachytáva omrvinky z toastov. Keďže pod ním sa budú nachádzať neóny, chcem doceliť toho efektu, aby neóny svietili hore. Teraz môžeme čakať. Satisfaction. Push me, and then touch me. Idem si pre svoj toaster. Uááá, super, bombastická šlejka, vymakaný je! Čo to svieti tuto? Pozri si ho. Uááá. Konečne! To je vymakané, fakt. Ďakujem.